Koľko je 8 krát 9? 8 krát 9. Koľko je 8 krát 9? Ježiš. No teraz matematika. 72 není. 72. Koľko je 8 krát 9? 63. Nám poviete postup, ako ste to vypočítali? Asi? Poviete nám postup, ako ste to vypočítali? 8 krát 9, to je to isté ako 9 krát 8. To je koľko? 64. Koľko je 8 krát 9? 72. 76? Asi. Nám poviete, ako ste to vypočítali? Alebo 10 krát 8 je 80. No keď dám dole z toho 6, tak koľko mi zostane? 74. Či 64, čo? To trepem. Dáme dole 16. Lebo to je krát. A keď 10 krát 8 je 80, tak 8 krát, alebo jak ste povedali, tak... 9. Tak to je oné, nie? 10 krát 9 je 90 a keď... 8 krát 9. To je... 9... 82. Koľko je 8 krát 9? 8 krát 9? 40... Ježišmaria, no to som sa... A není som z toho taký najhorší. No to si spravím teraz. 72. Koľko je 8 krát 9? To viem, že 4 krát 9 je 36. A 8 krát 9 je to môže byť 87. Koľko? 87. Aj nám poviete, ako ste to vypočítali? No tak to je slabý. Koľko je 8 krát 9? 57. Nám povieš postup, ako si to vypočítal? Však postup. Ježiš, to sú otázky toto. Čo mám počítať akože? 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64. Ježiši. To je tréma toto. 8 krát 9. 72. Koľko je 8 krát 9? 8 krát 9. Jedna. 71. Ako ste to vyrátali? Nie, 81, čo ja viem, 89. Desaťka 9 je 80, čiže 9 krát 9 je 81, 89 je 72. Koľko je 8 krát 9? 8 krát 9 to už bude horšie. 8 krát 9 to absolút. To ste ma včas zaskočili. 8 krát 9. Vedel som násobilku, ale zabudol som.